Chcę vás privítať v mene Pána Ježiša Krista. Buďte vítani, ste tu doma. Som rád, že môžeme byť na tomto mieste. Som rád, že sme sa stretli na modlitebnej, že môžeme sa spolu modliť, môžeme sa učiť modliť a môžeme volať nášmu Pánu spoločne. Chcel by som sa tak pomodliť na začiatok, aby sme išli takto do chvály. Haleluja, drahý Oče nebeský. Ďakujem ti, Pane Oče, za tvoju milosť, Pane Oče, že môžeme, Pane Oče, byť pred tvojou tvárou, že môžeme, Pane Oče, tak vzývať tvoje sväté meno, Pane. Ďakujem ti, Pane Oče, že ty si živý a mocný, Pane, a že ty rozprávaš ku svojmu ľudu, Pane. Ďakujem ti, Pane Oče, za milosť, ktorú si nám dal skrze Pána Ježiša Krista, že môžeme skrze tvojho syna volať k tebe, Pane. Drahé Oče nebeské, ty chcem prosiť, Pane, aby si požehnal, Pane Oče, túto modlitebnú, Pane. Požehnaj, Pane Oče, daj milosť, Pán môj a Boh môj, aby sme tak prichádzali s Pane Oče, s prosbami, s úprimným srdcom, Pane Oče. Aby sme volali tak na tvoje meno, Pán môj a Boh môj. Prosím, Pane Oče, aby si nás tak očistil k tvojou barátkou a dal nám milosť, Pane Oče, uctievať ťa, Pane, chváliť a vymýšľovať, Pane Oče, čistote. Drahé Oče nebeské, požehnaj chváľu, Pán môj a Boh môj. Daj milosť, Pane Oče, aby tvoj duch sa prechádzal od srdca k srdcu, Pán môj a Boh môj. Uzdravuj nás, Pane Oče. Uzdravuj naše srdcia, Pán môj a Boh môj. Uzdrav naše tela, Pane. Prosím, Pane Oče, aby naša rúcia bola, Pane, opretá od teba, Pán môj a Boh môj. Aby myšlenky tohto sveta, Pane, aby sme zabudli dnes, Pane, na Boha. Aby sme, Pane, v čistote volali na tvoje meno. Haleluja, Pane, na Boha. Nech je oslovená z veľa ven tvoje sveto meno. Haleluja. Yeah.
Pernah tu
Ostaň za to, že sme takto v prítomnosti. Modli sa, Pane. Modli sa, Pane, Pane. Modlíme sa, aby sme rástli vo viere. Aby sme boli v Božom slove. Aby sme počúvali na Božom slove. Aby sme stali na Božom slove. Vyznávame, Pane Oče, že bez Teba nesmie nič, Pane Oče. Vyznávame, Pane Oče, že Ty si našim pánom, Pane Oče. Tak prosím, Pane Oče, aby si nás žiadal, Pane Oče. Aby si nás budoval, Pane Oče, a Boh nás budeme slovo, Pane Oče. Prosím, Pane Oče, aby sme boli v Tvojom slove, Pane Oče. Aby sme počúvali, Pane Oče, na Tvoje slovo, Pane Oče. A aby sme stávali na Tvoje slovo. Thank you.
Thank you.
Slobodne, bratia, sestry, za trpezlivosť. Aby sme boli trpezliví jeden k druhému. Aby sme boli trpezliví s našimi deťmi, ktorými chovali. Aby sme boli trpezliví aj v manželstve. Poďme sa tak modliť za trpezlivosť.
Ďakujem, Pane Jane. A prejadevala sa nám vtedy v hľadniu, teho Pane. A nám vás to prejadevala, Pane. A prejadevala sa vám za stavosti, teda neha, spoločenstvo, teda neha, prejadevala. A keď ty vykrátky, prejadevala sa vám počíta, prejadevala. Tie silné živy znaha, prejadevala. Tie ratera, prejadevala. Sa vám počíta, prejadevala, prejadevala. Tie vykrátky. A vykrátky to spoločenstvo, prejadevala. Tu mám jeho, prejadevala, Pane. O spoločenstvo, Pani, a ja deva, maška roka, opäť, a ja deva, Pani. Tá maška, a my je spoločenstvo, tu tam je zbývanú, tá spoločenstvo, a ja deva, Pani. Ženy, my ho, a my ho, deva, Pani. Ženy, a ja deva, Pani. Deva, my blízko vzťahu, a ja deva. Blízko spoločenstvo, a ja deva, Pani. Hále, tu ja tu, a tu, a my ho, a my ho, deva, Pani. To je sa sokera, a ja deva, a sokera, my ho, a my ho, deva, Pani. To je tým nám postavíme na vyvýšine, a ja deva. A keď pekne ja vtedy ešte je milosť, pekne ja vtedy rokami bere a deva Pani. Haleluja Pani. A do nám je Kristus. Ak niekto nemá ducha Kristovho, nie je jeho. To
Pán tak zaujal, že je dôležité, aby sme žili podľa ducha, nie podľa tela. Ty a ja sme v duchu, lebo Božie slovo píše, že my sme chrámom Ducha Svätého. Je na nás, či sa rozhodneme žiť podľa ducha. Všetko ti bolo dané, všetko je v tebe, a otázka je teraz, či ty sa rozhodneš veriť tomu, premeniť svoju myseľ a nesnažiť sa stať lepšie. Ale uvedomiť si, to si Kristom. Či žijem podľa ducha, ale či žijem podľa tela. A Galacký 5.22 moc je ducha. Aby sme mali naozaj to moc je ducha. Lásku, nádej, spokoj, súvivavosť, verejnosť, dobrota, dobrotivosť, zdržanlivosť. Poďte, bratia a sestry, volajme, aby sme naozaj žili podľa ducha, aby sme na každý deň žili podľa ducha. Nie podľa tela, ale každý deň volali k Pánu. Prosíme, Pánu, postavme sa, volajme Boha. Thank you.
Zastav sa, choď slovo za slovom.
a načúvaj, čo hovorí Pán. A potom Pán ti otvorí. Budeš načúvať, slovo ťa osloví a ty budeš radostný. A tak spoznáš, ako máš počúvať Boží hlas, ako sa máš riadiť. A toto ti pomôže, že keď ty budeš mať tým pri sebe, amen, ale ty už budeš tá ten riadný motiva, taký slovo, to veľmi naozaj motiva, ktorá je veľmi potrebná. To preňa otvor takisto, ne? Aby sme načúvali Boží hlas. To znamená, keď my už máme sme zachytili Boží hlas, Pána Ježiša, tak kdykoľvek budeš sa modliť, budeš sa snažiť ten nás otvor, aby si počul Boží hlas. Amen. Počul jeho. Amen. Takže teraz sa budeme modliť, hej? Modli sa sám za seba, Pane, prosím ťa, aby som mohol načúvať Tvoj hlas. Možno povieš, že počúval hlas Boží, možno tebe prehovoril hlas, ale Pán chce, aby sme neustále počúvali jeho hlas. Keď prídeš do Božieho slova, môžeš načúvať tam, čo ti hovorí, a tam zistíš jeho charakter, jeho srdce, jeho túžbu, amen. Tam ti povie aj tvoje napomenutie v láske. Amen. Slovo ťa osvedčí. To znamená, že Boh tebe rozpráva. Amen. Tak poďme sa za to modliť. Amen. Pros Pána, aby ťa do toho uviedol. Lebo Ježiš hovorí, že chce počúvať môj hlas. A ja to znam povedie. Amen. Takže môžeš volať teraz na Pána, keď nepočúvaš ešte veľmi jeho hlas, to znamená, ešte keď sa modlíš, tak vnímaš vo svojom srdci, že Pán tebe rozpráva, že ti dáva odpovede, vnímaš, amen, čo ti hovorí, čo ti ukazuje, to je spôsob, ako kde Pán hovorí. Ak to nemáš, tak sa teraz postav na svoje nohy, aby sme boli poslušní Pánovi, že prosíme toho, ktorý sedí na tróne najvyššom, amen, jediný trón, tu na zemi nie sú tróny, to čo sú, to sú len hlavičky, stoličky, dreve, ale trón Boží, aleluja, na vysokostiach, amen. A nie je z obyčajnej hlavičky, amen. Ale je to naozaj kráľ, kráľová Pána. Šaťal je zvala, poprosím na vám, kráľ, a ty sa modli sami za seba, amen. Ten až u nás ťa nekeče dnes, modli sa sám za seba, úprimne, Pane, nepočúvam ešte Tvoj hlas. Tak keď sa modlím, potrebujem odpoveď, nepočúvam. Keď idem do Tvojho slova, Pane, ešte, Pane, nerozoznávam, hej, Tvoj hlas. Nauč ma to, Pane, otváraj mi, veď osvieť mi oči srdca, Pane. Amen. A daj mi ducha zjavenia a porozumenia. A potom už spoznáš viac veci, amen. Takže modli sa sám za seba a potom, a ja sa budem modliť aj za cirkev, dobre? Pane Ježišu, ti ďakujeme, Pane, za to, že môžeme počuť Tvoj hlas, Pane. Hlas, Pane, po ktorom sme túži, Pane, keď Ty hovoríš, Pane, keď Ty hovoríš, Pane, všetko, Pane, oživuje, celý vesmír sa raduje, celá zem, a všetko, čo ju naplňa aj míra, zaradujeme, Pane. Ty, Pane, zbuduješ nádej v nás, Pane, cez Tvoje slovo sme uzdravení, sme znovu rodení, Pane, zachránení, spasení, cez Tvoje slovo, Pane, sme narovo stvorení, Pane, cez Tvoje slovo, Pane, ale dozrejme, cez Tvoje slovo, Pane, keď túži, Pane, počúvaj Tvoj hlas, túži, Pane, načúvaj Tvoj hlas ako mojho Pána, ako mojho pastera, ako mojho kráľa, aj Pána. O, Pane, kedykoľvek potrebujem pomoc, Pane, kedykoľvek potrebujem, Pane, aleluja, si si pomohol, som mu niečo pochopil, Pane, alebo čo ma robil, ako Pane sa mám postavil, aleluja, potrebujem, Pane, aby si sa mi dal spoznať, aby si, Pane, ku mne prehovoril, aby si ma uviedol do toho,
otvoril, Pane, to duchovné dvere, aby som mohol načúvať Tvoje hlas, Pane, aby som mohol rozoznať Tvoje hlas, Pane, aby som bol závislý na Tvoje hlas, Pane, a ja to poprosím, aleluja, ako Tvoja cítem, ako Tvoja nevesta, ktorá túži po Tebe, Pane, túži, aby si sa so mnou rozprával, Svätý Ježiš, túži, ak, Pane, veľmi, aby si ma utiešoval, aby si mi pomáhal, Pane. Tak, Pane, dúžim, aby si rozprával svojej cirkvi, svojim deťom, Pane, aj mojim deťom, Pane, oslov moje deti, Pane, oslov, Pane, na novo moje bratov a sestri. Ty, keď hovoríš, Pane, tak, Pane, ako keď farizeji sa pýtali tých poslov, ktorí poznali, prečo ste ho nezaujali, oni povedali, lebo on hovorí tak, ako nikto iný. Ešte sme tak nepočuli rozprávať. Ači sa nebola tam len múdrosť. Tam bola láska, aleluja. Tam bol Boží dých, Boží duch život, aleluja. Tam bol spojite. Uvedíš, Pane, že zostupil. Uvedomovala moje srdce, moja myseľ, môj život. Prosím, Pane.
trosti, Pane, pre mňa. Ako ma miluje. A že ty si ma miloval, tak skôr nezme. Modli sa, čiže, modli. Vidí svoje rád. Vyhám ty sa, aleluja. Nech sa nechám, keď by som na zem. Ona tu na nás pala obeľa, ovičí ma za ven. Príďte ku mne, svety, všetci, ktorí sa namáhajte. A ja vám dám napiť. Zdvíči svoj hlas, povedz Pánovi, že mu ďakuje, že ho miluje. Že na rybu kejde, že tu na obdera, že ťa oslovil. A kde sa ten pán už na ten zákeho znam pre teba, aby ten zákeho svoj dalú, dneska chceme teda z teba, aleluja. Lebo si drahý Boža, aleluja. Sme drahý Boží Boža, aleluja. Nech pre naše zastoj, sme preto, že Boh sa na nás ľudoval, zmiloval.
radi. Oslobodjena. Aleluja, te pojdem domov, aleluja.
uzdravení. A plný Duch Svätý. Bohu Duchu Svätý, vzývame teda. Dávame ti teraz priestor, Duchu Svätý. Prosíme ťa, Pane, aby si sa dotýkal na mňa, každého z nás. V mocnom mene Ježiš. Môžete sa modliť cudzí jazykov, prosím, na mňa. V mocnom mene Ježiš. A autoritou Božou, ktorú mi Pán dal. Hej, kamerie. Pane Ježišu, modlím sa Tvojej autorite. Ja amen. Každé prekladie na mojim životom, v mojom živote, v mojej rodine, na tvojou rodinou, na tvojimi deťmi. Ja amen. Každé dedičné prekladstvo, čokoľvek zastihlo mňa, moju manželku, moju rodinu, moju manželku, moje deti, ja to teraz zlomím. Moc slovene Ježiš. Pane, láme moc. Každej dedičnej choroby. A ty vyznamaj tie choroby. Povedz, aká to je choroba. Či to je rakovina, či to je nádor, či to je cysta, či to je prúd, či to sú zápal, či to sú ľaviny chore, či to je migréna, mene Ježiš, či to je alkoholizmus, alebo sú to psychické veci, alebo hluchota, nemota, čokoľvek. Otče, my to lámeme v mocnom mene Ježiš Kristus. My lámeme to preklade. My zviazujeme tých duchov, tých démonov, tých nečistých duchov každej choroby, ktoré prinieslo a prišli do našho života v mene Ježiš Kristus. My zviazujeme, my karháme, my vyhaňame a prikazujeme moc tom mene Ježiš, ten odíde z tej duchovia. Každé choroby. Vyznaj tú chorobu, akú máš. Mene Ježiš, ten odíde. Či to zapálené pankreace, alebo žalúdok, alebo čokoľvek to je. Ten mene Ježiš. Ja odmietam tú chorobu. Ja ju nepríjmam. Mene Ježiš. Ja prehlasujem, že Ježiš Kristus zlomil moc ďabolu, demonickú, každého nečistého ducha. On zlomil moc každé prekliatko nad mojim životom, v mojom živote, mojim deťom, nad mojim deťmi, mojou rodinou. On zlomil každú moc. On zničil ďabla, zničil smrť, zničil hriech. Zobral moje hriechy. Zaplatil. Keď zobral moje choroby, zobral moje bolesti, zobral moje starosti, zobral moju chudobu, môj nepokoj, a odniedol všetko na kríž, na svojom tele. A Boh vám pribiel mene Ježiš. Keď vyhlasujem, že choroby a zlí duchovia, aj démoni teraz odchádzajú, vychádzajú. Bolesti, choroby vychádzajú z môjho tela v mene Ježiš Kristu, lebo som chrámom Božím. A je napísané, to, čo je vo mne, je mocnejšie, než to, čo je všetko vo mne. Lebo môjim Pánom a to, čo vo mne je, je Ježiš Kristus. Kráľom a Pánom Pánom. A my stojíme na Tvojom slove. My stojíme, Pane, na tom, čo Ty si mi to dal na kríži. Bolo dostačo, čo zaplatené. V mene Ježiš vyhlasujem slobodu, bratom, sestrom, Pane, od každej choroby, od každej nečistosti, Pane. Zrekli nám rakoviny, cysty, nádory, nech zohrú mene Ježiš, nech zinu, nech Pane, toho rána, Pane, nech to zhnie v mene Ježiš Kristus. A nech už viac nikdy sa nerozšírujú, nerazte, ale nech sa nikdy v mene Ježiš až do kolena preklinám. Nech preklinám tú chorobu v mene Ježiš. A prikazujem, nech to odíde preč. V mene Ježiš. Ráno otvorím oči a uvidím Božiu slávu. V mojom tele, v mojom duchu, v mojej duši, mojich bratov, sestrov a detov, mene Ježiš, že bude uzdravené. Mene Ježiš. A prehlasujeme a uvoľňujeme tú Božiu moc,
To, čo Ježiš vykonal na kríži, moc kríža, moc krvi Pána Ježiša Krista a moc jeho vzkriesenia. Pane, uvoľňujeme, kde je uvoľnená teraz tvoja moc. Duch uzdravenia, duch života, prúd, Pane, prúd, Pane, v našom zbore, v našom životu, ve mojom tele, v mojej rodine, Pane, prúd, Pane. A ja prehlasujem, že slovo Božie je pravda. To, čo Ježiš vykonal, je pravda. A je mocné, je mocnejšie, než to, že všetko vonku, menej Ježiš. A že odteraz, keď prehlasujem cirkev, že budeme vidieť tými zázraky, že budeme vidieť uzdravenie, že hluchí budú počúvať, nemí budú hovoriť, chromí budú tancovať, menej Ježiš, chorí budú uzdravení a mŕtvi budú skriesení a duch smrti musí odnesť, menej Ježiš, aj duch choroby, lebo my sme vykúpení očistené krvou Pána Ježiša. Sme zverní Bohom, aleluja. Aj napísané, deti, vy ste zvíťazili nad tým zlým pre krv Baránkovou. Narodili ste sa z Boha, veď narodil som sa z Boha. A ten si sa ma ním nedotne. A teraz pri Pane, prosím ťa, Pane Ježišu, aby si ti pomohol uvedomiť si, že som Boží dieť. Že som Boží syn, Božia dcera. Že som znovurodený. Som nové stvorenie. A bola mi daná moc. Nad každou mocou. Nad každou silou. Nepriateľa tohto sveta. Že vo mne je moc, ktorá zničila ďabla. Ktorá zdesla môjho Pána Ježiša Krista. Že to, čo je vo mne, je mocnejšie ako to, čo je všetko vokou. Pane, daj, aby som to spoznal. Aby som si bol toho vedomý, Pane. Môj duch, moja duša, moja mysel, aby bolo presvedčené, aby som to chodil, Pane, aby som vykonával tvojej moci, aleluja, v tvojom povolaní, tvojej službe, Pane, ako Božie dieťa, ako Boží služobník, Pane, vo miere, Pane, že to, čo ty si zasľúbil, to, čo ty si prikázal, to, čo si mi povedal, že sa to stane v mojom živote a cez môj život. Ja to prehlasujem, v mene Ježiš Kristus a vyznávam, Pane, že tvoje slovo je pravda a že ty si v nás a my budeme vidieť na svoje oči, ako nepriateľa budú pávať a k nám sa to nikde priblíži a budeme sa radovať z Božej lásky, z Božej prítomnosti v mene Ježiš a nijaký ten údel sa ku nám nepriblíži, lebo Hospodin zástupov je našim ochrancom, je našim spasiteľom, je našim pánom, amen? A teď ja staviam Hospodina, Boha živého, v mene Ježiš, za mojho ochrancu, v každej oblasti mojho života, v mene Ježiš, ochrancu pre moje deti, pre moju manžela, pre moju manželky, pre moju dvíčata, pre všetko, čo mám. Ja prehlasujem, že Hospodin je mojim ochrancom, že On je našim pastierom, a nebudeme mať nedostatku. Haleluja. A nebudeme sa báť. A všetko úspešne ten. Všetko úspešne urobíme. Hej, moje roky budú prosperovať. Že sme zdraví, budeme zdraví, dlhožijúci a prospešní. Mene Ježiš. Hej, takto prehlasuje a vyhlasuje mene Ježiš Kristus. A že pôjdem od slavy do slavy. Z víťazstva do víťazstva. Vieš prečo? Lebo Božie slovo hovorí. To, čo sa narodilo, všetko, čo sa narodilo z Boha, premáha tento svet. To znamená víťazí nad týmto svetom. A to je viera Ježiša Krista. Amen. Že on je našim pánom, on je našim vodcom, on na svete, on hovorí zopísať a volí, on hovorí úver, aleluja. Daj sa pokrstiť a bude zachránený, spasený, ja celý tvoj dom. On hovorí, teraz ho chcem. Aleluja. To teraz si prosil. Teraz prosím, lebo ja ti hovorím. Ježiš vedel. Proste. Proste, teda. To teraz ste prosili Otca. Ale teraz proste aj mňa. A buď len dáme. Lebo ja a môj otec sme jedno.
Незабудьте сегодня. Рохмана. Пан заступил, он да. Пан поведал клоп, он отворил. Пан поведал, глядай на них, аллилуйя. Пан поведал, взимай ма, а я будет пикать, аллилуйя. Поможет ти, говорит, продолжи роки твоего живота, а укажи ти кресту спасения. Тото и наш пан, тото и наш край, тото и наш спаситель, тото на них влаца, амин. Твое время е, и тебе время е. Pode essa porta e pode provar, diga aí. Neobliekam si pánce spravodlivosti.
opasaneme na pravdu. Meč ducha, prilbu spasenia a ber obuvací obuv. Evangelia Pána Ježíša Krista. A ber vo všetkom tom budem chodiť a žiť a slúžiť v moci Ducha Svätého. Mocno mene Ježíš, aleluja. Aleluja. Hej, Pane, ďakujem Ti. Ďakujem Ti, Pane, za to. Teď stojím na Tvojom slove a prosím Ťa, aby si ma viac a viac upevňoval v Tvojom slove. To, čo Tvoje slovo je. Aby som bol upevnený v tom zakorenený, Pane. V svojej pravde. Mene Ježíš. Aleluja. Roma. Ale čas vyznamy nás tu sám si pobárdem. A včera, jak Kristo
Slava sa na Tebe za glavu Tvoje, Pane. I tu pričaraj za Teba, Savoro, na svoje stjero, što da i nadoli, što da svojim, Pane. To je hroba sa mi indeva, a nas da Teba glavu Tvoje, Pane. Vaše Viktor, Pane. Vaše Fatima, Pane. A vaše Viktorijski ričajori, Pane. Tu pričaraj za Teba, Savoro, Pane. Savoro, i hevla i na to ilo, me bez moglina, Pane. A mogli nas, a prehlasi nam doba, ti rovam, Pane, ti rovam prenom, že ja ne ti rovanim doba, sam sastem. Že ja ne ti rovanim, sam sastem, mi rovanim doba. A baš odam man mogli nam, Pane, sa rekanke doba, sa mi tu pričal, že tu baš nam počinja, Pane, jek je ta nam rejednota, Pane, viši nas, jek je hankova, Pane, jek je tu te, Pane, mi jačam bez doba, ti mi volim, Pane. Ti rovam, ki sa tuka, mi zraja, ki nam ki sa tuča, ne zraja, tu sa o doktori su pravo, doktori su Panje, tu sa o doktori da del sam u salu tebe, a raja Hristo, a me preglasi na pravete nas, gdje sa Božja moc manifestuje, gdje prije Boži dotik na živote pravete nas, čijem to nadala po čotove Panje, baš ne vidjeli ste rečajevi bez modina, baš ne vidjeli Panje, pravete nas, hovori Panje, ona su o doktora, vidjeli Panje, mi to pravete nas, hovori me Panje, že nič bez nahema, ja čela bez Oli Ileske, Panie, obciża Panie, Panie, to mamy narnie, Panie, samą, Panie, są doktora Pende, a my ona karabuje nas, a my nas oczywimy, Panie, gdzieś my zmogli nas, Panie, waszą wielitą, Panie, są z nim na noris, prychlasi na woda na noris, te żarhet, a tu na Jezus Chrystus, prawie teraz. Amen.
priznali sme, ne? Spojujeme spomenieme. Neuníme ani doľava, ani doprava, ani dozadu, ale kráčať dopredu. Keď vás Boh žiada moc, keď vedie Ježiš, keď ťa od poženania do poženania, z víťazstva do víťazstva. Zdraví v mene Ježiš. Biblia povedala, že my sme zdraví ako tu. Amen. Musíš to prijať.